V Rusku tento víkend prebehnú voľby prezidenta, budú tak mesiac po smrti Alexia Navalného. Zmení sa krajina po piatom prezidentskom slube Vladimíra Putina. Otázka na Aleksandra Dulebu zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku a filozofickej fakulty Prešovskej univerzity. Vítajte v do slova. Ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že ste prišli. Tak pán Duleba, asi ja zbytočne zbytočné špekulovať o tom, ako dopadnú voľby v Rusku, nie? Myslím si, že áno, je úplne jasné, že kto bude víťaz, bude to Vladimír Putin. A musela by vystreliť akože motika, alebo stať sa niečo absolútne nepredvídateľné, čo vylúčujem v podstate aby bol nejaký iný výsledok. Vlastne ústava sa naposledy menila preto, aby Vladimír Putin mohol opätovne kandidovať. Takže je asi pripravený viesť Rusku federáciu do roku 2030 a preto tá moja ďalšia otázka, či to podľa vás prinesie nejaké aj vnútroštátne zmeny ďalší mandát Vladimíra Putina? Pozrite sa, nikto nevie pre, prejudikovať vlastne, ako sa to bude vyvíjať. Strašne veľa závisí od tejto vojny, respektíve jeho výsledku, pretože jednoducho ona nebude trvať do roku 2030, čiže ona skončí skôr a od jej výsledku bude závisieť aj to, že či Rusko dojde nejakým zásadným politickým zmenám, to znamená, či, po, či, vlastne sa ukončí pozobenie prezidenta Vladimira Putina v prípade, že vojna bude neúspešná, bude pokračovať, v prípade, že bude teraz ich pohľad akože úspešná a budú schopní ustať všetky tie výzvy, ktoré Rusko čakajú v súvislosti s touto vojnou. Mm -hmm. Myslíte si ale, že reálne rozmýšľa Vladimír Putin nad tým, že potrebuje aj nejakého svojho nasledovníka? Rok 2030 je ešte pomerne ďaleko, on tiež není najmladší, takže asi musí rozmýšľať nad tým, čo bude s Ruskou federáciou. Mm, jednoznačne áno, nikto nie, ako nežije väčšine a som presvedčený, že Putin je okolí... Uvažujú o tom, že vlastne aká bude kontinuita tohto režimu. Ale hovorím teraz je všetko postavené na jednu kartu a to je vojda proti Ukrajine, proti Západu a o to, ako tá vojna dopadne, o to, bude závisieť aj ďalšia kariéra Vladimira Putina, to znamená či skutočne bude tým prezidentom až do roku 30, alebo dôdek k Všetci dúfame, že tá vojna dopadne v prospech Ukrajiny. Čo by to znamenalo pre Ruskú federáciu a pre Vladimíra Putina? Či by to napríklad dokázal komunikačne otočiť tak, že je to vlastne víťazstvo Ruskej federácie podľa vás? Závisí to, že ako to skončí, pretože to ešte nevieme. V prípade, že by sa mu podarilo udržať nejaké ukrajinské územia, ktoré by vyhlásil, že áno, tak toto už je súčasť Ruska. Mm -hmm. Mohol by to akože odkomunikovať ako úspech. V podstate tá mašineria médií na v Rusku je postavená tak, že jednoducho nejak tú interpretáciu, ktorá by sa určite našla, ako Rusi by proste jednoducho prijali a ak by bola pozitívna prospech Putina, tak áno. Uh -huh. Ino, neviem si predstaviť, akým spôsobom vlastne by Rusi na to reagovali v prípade, že teda Ukrajinci budú úspešní a vytlačia ich zo svojho územia a obnovia suverenitu v rámci hraníc roku 1991. Čo by bola teda pre neho prehra? aj politická prehra. A toto by vyvolalo, aj keď by to neznamenalo koniec vojny, pretože to vôbec neznamená, že by to že tým, že Ukrajinci budú úspešne vydlačať Rusov svoje územia a že tým sa skončí vojna, to vôbec nie je pravda. Čiže záviselo by potom, potom by ale muselo byť v Rusku robené rozhodnutie, či pokračujeme ďalej s Putinom, ako sme pokračovali doteraz, alebo potrebujeme nejaké zmeny. A tam nevylučujem aj to, že by došlo teda k výmene to znamená na tomto poste. Keď sa rozprávame o voľbách v Rusku, niekto by mohol povedať, že veď o akej totalite sa rozprávame, keď tam prebehnú voľby. Tak čo by ste takémuto človeku povedali? No, čo by som povedal, to že v podstate nie je možné kritizovať reálne túto vládu prezidenta Putina v kľúčových témach ruskej politiky a to je samozrejme vojna. Ľudia, ktorí proste kritizujú jednoducho armádu prezidenta, vládu, no tak im hrozí proste väzenie. To znamená, že opozícia, ale nielen opozícia, opozičný názor jednoducho trestaný paragrafom, trestným zákonom, ten sa neustále novelizuje. Rozširujú sa vlastne trestné sadzby, niekoľko tisíc ľudí sedí v base za to, že proste mali nejaké protivojnové názory. Čiže v podstate v Rusku nie je možná ani v týchto voľbách, aby tam predvoľadnej kampani zaznamená nejaký ucelený alternatívny akože program, ako pre Rusko je len jeden program, a to je Putinov program, všetko ostatné je vlastizrada a tí ľudia idú do basy. Je x takýchto príkladov. Nedávno, neviem, za nejaký status na nejakej sieti v kontakte nejaká pani niekde v Čumenskej oblasti dostala 4 roky. Známejší príbeh mladej ženy, ktorá v Sankt Petrohrade v supermarkete vymenila cenovky na zeleniny a ovocie, dala tam protivojnové esla, dostala 7 rokov a podobne. To sú takmer ako sázby, ktoré my tu máme za vraždy. To je dôležité pripomínať si, ale keď ste spomenuli tú opozíciu, ako ste vlastne pán Dulba vnímali správu o smrti Aleksa Navalného? Aleksandr Navalný bol jediný reálny opozičný politik, nie salónny politik, lebo tak v Rusku existuje opozícia, alebo je v Base, alebo je v zahraničí, v exile. Mm -hmm. A myslím si, že taká aktuálna, reálna politická opozícia bola zrodená v Bratali Navalného. On zišiel z tých protestov v roku 2012, ktoré trvali pol roka, tzv. protesty Bieleho, známe ako Bieleru, Bielerusko, lebo vtedy ľudia nosili v, v, také biele stúžky, ako na, a na to vyjadrili nejakú spolupatrčnú solidaritu. Tie protesty skutočne trvali pol roka, tam z toho zišlo zhruba 10 lídrov. A Navalny a Jašim, to sú taká, asi takí dva najvýznamnejší, Z, ako majú rôzne politické programy a politické názory ako na mnoho vecí, ale čo ich spájalo je to, že proste Rusko potrebuje demokratické voľby transparentné, aby dochádzalo k obmene akože moci. No ale viete, ako rozdiel medzi Navalnym a tými všetkými ostatnými bol v tom, že on si to reálne odpracoval v Rusku. Žiadny opozičný politik neurobil to, čo on. On pozakladal svoju nadáciu na boj s korupciou po celom Rusku. On permanentne jazdil po regiónoch, po mestách. Jednoducho, on si urobil tú takú mravenšiu politickú prácu a robiť ju v Rusku, ktoré má takú rozlohu, akú má. To je niečo iné, keď sa naši politici stiažujú, že tak choďte do regiónu na Slovensko, je 5 miliónové krajine, a neviem, dĺžka 500 kilometrová. Robte takúto prácu, akože v Rusku. To Navalny robil je ako jediný opozičný politik. Všetci ostatní sú salónni kritici režimu, alebo teda, ako aj Jašin, teda tiež zavretí, ale aj veľa z tých desiatich boli na uvezení a tak ďalej, mm. proste zlomili sa, už rezignovali na nejakú politickú akože, aktivitu, ale títo dvaja zostali. Jašin bol taký skôr ľavicových názorov a Navalny skôr takých pravo, centristicko-právicový ako názorov, ale to boli ľudia, ktorí jednoducho chceli, aby v Rusku skutočne boli voľby voľbami a nebol to len nejaký taký iniciačný rituál, ako keď sa vidí tá nová jar, teda prebehnú kvázi voľby a palíme Morenu no, alebo džeme ju do rieky, no tak ako aj začína nový cyklus, to je asi taký význam vlastne týchto volieb. Ale to už Keď vieme si... dávno od, od, od Jelci na podstate. Keď ste spomenuli, že bol skôr pravicovejšie, stredovo až um, doprava orientovaný, tak on sa zúčastnil aj na nejakých pravicových protestoch. Považovali ste Alexia Navalného aj za istým spôsobom kontroverznú postavu? On mal kontroverzne názory samozrejme, povedzme z pohľadu ja neviem, liberálnych ako demokratov, ak to tak môžem povedať ale hlavne v zahraničnej politike, pretože v podstate, viete, to bola taká čubajsovská línia v ruskej politike. To boli síce ako demokrati z hľadiska mm -hmm. toho, že mali by fungovať rusko demokratické inštitúcie, ale mali tú ruskú identitu a povedzme vnímanie juhovýchodnej Ukrajiny, severného Kazachstanu, kde je rusko začné obyvateľstvo, ktoré si považujú za vlast, tak v tomto návalných sa nejak zásadne ako nelíšil. On sa trošku opravil po roku 2014. Lebo to bola otázka Krimu, okupácie Krymu. Najsampr sa vyjadril, že áno, že súhlasí s tým, aby proste, že Krym proste patrí Rusku. Ale potom sa opravil. Opravil sa po tej okupácii s tým, že povedal, že on ak by mohol, tak on by tam zorganizoval reálne referendum. Nech sa tí ľudia vyjadria, akože kde chcú žiť, či chcú žiť, byť súčasťou Ruska alebo Ukrajiny. Ale nie je to fejkové referendum, ktoré tam vlastne bolo. Hej, čiže takýmto štýlom sa trošku on poopravil. A to sú už názory, ktoré sú akceptovateľné. Ak by tam teda bolo spravodlivé nejaké referendum, nie také, že tam chodili redaktori z Moskvy počas referenda, ktorí nebývali na Kríme a 4 krát za deň hlasovali a potom sa zverejňovali výsledky. Ja som sa zamýšľala aj nad tým, ako vlastne môže vzniknúť v Rusku demokratická opozícia a či môže byť v podstate autentická aj preto, že tá krajina demokraciu západného typu nikdy nezažila. Akože viete, ako to je, taký faktor, ale zase ja si myslím, že už v čase Gorbačova, Perestrojky, keď sa začala demokratizácia, Rusi sú vzdelaní ľudia, oni proste vidia, ako inštitúcie fungujú alebo nefungujú, tak jednoducho tam vznikla akože tá celá tá, si myslím, že tá prvá generácia ruských politikov na čele s Gajdarom. Čubajsom, ale vrátane Kozireva a podobne. To neznamená, že by nemali nejaké veľkoruské proste predstavy, ktoré by mohli ako vyvolovať konflikty so susednými krajinami. Po Baltie mám na mysli Ukrajinu, ale aj Severný Kazachstan, o tom sa málo, málo hovorilo, aj 45 obyvateľov, to je ruskojazyčné a to žije hlavne v Severnom Kazachstane. Ako majú podobný problém z hľadiska toho ruského vnímania, že čo je ich vlast, ako juhovýchodná Ukrajina, aj od Odesy proste Charkov a tak ďalej tzv. Novorosie. Čiže ako toto to nikto nehovorí, že by to tam nebolo. Len ide o to, že akým spôsobom v 21. storočí chcete presadzovať záujmy svojej krajiny. Čiže rešpektuje niečo ako také, že po druhej svetovej vojne vznikla Rada Európy, ktorá má nejaké konvencie, ktoré, povedzme, takéto veci je možné riešiť diplomatickým spôsobom, politickým spôsobom. Ja som absolútne presvedčený, že pokiaľ by Rusi neukupovali ten Krym, pokiaľ by sa vojensky neangažovali v ukrajinských záležitostiach od roku 2014, mali by oveľa viac vplyvu na tú Ukrajinu, než ju majú vlastne teraz, čo si chcú vyboxovať nejakým vojenským, vojenským spôsobom a násilím. Čiže ako, ako to spektrum tých názorov aj tej opozícii môže byť rozdielne. Lenže problém je v tom, že tá vojna na Rusko strašne zmenila. Ako Rusko pred februárom 22 bolo iné, než je Rusko teraz. Rusko je teraz policajný štát, ktorý jednoducho netoleruje iný názor na kľúčovú otázku ruskej politiky o tom, že či majú viesť alebo nemajú viesť tú vojnu. Čiže v Rusku nemáte akože diskusiu. V Rusko je vo vojnom stave, hoci stále hovoria, že to je špeciálna vojenská operácia, ale de facto ten alternatívny názor, alternatívna politika voči Putinovi už aj s tými referendami už aj s tými reálnymi referendami, hej? akože to tam neexistuje. Čiže máme fejkové referenda, máme proste niečo, čo má legitimizovať akože proste akože ruský vojenský zásah v tomto a v tomto zase celá opozícia, vrátane Navalného, tá sa odlišuje od Putina. Spôsobmi, ako riešiť, povedzme, sporné otázky o so susedmi. Hej? Putin sa rozhodol vyzvať, nie, že Ukrajina, on nevede vojnu proti Ukrajine, on vedie vojnu vlastne proti Európe. On vedie vojnu proti tomu, čo tu bolo vystávané od konca druhej svetovej vojny. O, on vedie vojnu proti európskemu spôsobu života, proti európskym inštitúciám, proti európskej integrácii. Lebo on to, sa necíti v tom svoj, pretože táto integrácia jednoducho mu neumožňuje vládnuť tak, ako on si predstavuje, že by mal vládnuť. Pretože nielenže vycúval zo všetkých možných ponúk, ktoré dostal na nejakú integráciu, ale on sa rozhodol to vyzvať ako celý, vlastne celý systém. Keď sa už rozprávame na, túte, na túto tému, tak mi napadlo, či očakávate nejakú úlohu od Julie Navalnej, teda manželky Alexia Navalného. Môže byť ona tá, ktorá zohrá nejakú opozičnú rolu v Rusku? Úprimne poviem, nemyslím si to. Samozrejme, že ona symbolizuje Navalného, že veľa fanúšikov Navalného, ktorých mal, tých fanúšikov mal po celom Rusku, budú sa k nej upínať, pretože keď prišli o Navalného, tak budú spájať alebo pripisovať jej nejaké, nejaké vlastne také vodcovské schopnosti, len jednoducho nemyslím si, že ona má tú politickú výbavu, ktorú mal on ako politik. Nemyslím si, že ona bude schopná robiť to, čo robil vlastne Alexej Navalny. To nebol schopný robiť nikto. A v tejto výnimočnej situácii, on, on, už keď sa vracal z toho Berlína, z tej nemocnice, hej, keď ho vyliečili tam, teda zachránili od tie nemecké lekári. Po otrave o, Po otrave on, on robil veľmi riskantné rozhodnutie, pretože on veril, možno naivne, že Rusko má už takú silnú podporu, 15 tisíc ľudí ho čakalo len vlastne na letisku, keď priliet, ale nevedel, že ho môžu hneď akože závrieť. Najsa prvom prišli starú vec, Ej, to, že jeho brat, kde on je dozorné rade firmy, mal firmy a tá firma previezla pre Iv Rošen nejaký náklad trojnásobne či kakrát násobne drahšie, než to robila povedzme, iná služba. Za toto vlastne Navalny dostal 1,5 roka. Neže bol zodpovedný, lebo teraz to robil jeho brat, ale že bol dozorný rade tej spoločnosti, ktorá to urobila, ale to vlastne Európsky súd pre ľudské práva rozhodol, že teda je trh, ak niekto zaplatí viac za službu a niekto tak je šikolný. A niekto ju kúpi, tak to niekto proste je, kúpi, tak je. Tak to není zločin uh -huh. predsa. čiže ako to je úplne ako neobstálo, ako v obhajobe akýkoľvek. Tak toto bola zámienka dostal no, 1,5 roka, a potom a faktom začal... je, že ho zatkli priamo na letisku? A priamo hneď na letisku aj zatkli, hej, no a čiže to bolo veľké, on musel vedieť, že je to takého rizika a že to pre neho neskončí dobre, napriek tomu, a teraz neviem odhadnúť, či to bola taká naivita veľká, alebo taký idealizmus, že veril, že on je tak silný politicky, že má takú podporu v Rusku, že sa mu to nemôže stať. No Juliana Vána s ním sedela v tom uh, lietadle, keď cestovali naspäť mm. do Ruska a potom ho uh, vo svojej domovine zatkli, podporovala ho celý čas počas jeho politickej kariéry. A faktom je, že keď uh, bol otravený novičokom, tak zohrala veľmi významnú úlohu, keď ho prevážali práve do tej nemeckej nemocnice. tak preto sa na to pýtam, že či v nej nevidíte nejakú možnú politickú silu. Ono akože je to neskutočná žena. A samozrejme, že chce niesť ďalej pochoden svojho muža, pracovať na tom, aby jeho odkaz žil v Rusku ďalej. Ale jednoducho, ona sa nemôže proste, Ona nemá tie osobnostné dánosti, ktoré proste mal On Ona je symbolom. Ale jednoducho, tu viete jedna vec, že sa stanete symbolom niečoho. Iná vec je, či jednoducho máte reálne kvality, ktoré vám umožňujú robiť nejakú politickú prácu. A toto je o politike a o veľmi ťažkých akože, podmienkach a pomeroch. Uh -huh. Takže z toho, čo mi hovoríte, mne vyplýva, že teda v Rusku už neexistuje opozícia. Je alebo vo vezení, alebo v exile zahraničnom. Ale nejaká, ktorá by mohla robiť reálnu politickú prácu? Nie je. Pretože momentálne tá vojna Rusko zmenila tak. Rusko sa stalo policajným štátom. To že znamená, keď začnete kritizovať, ako vládu vám prišijú čokoľvek, aj natiahnuto proste na to, že kritizujete ako túto akože vojenskú operáciu, takzvanú špeciálnu. Mm -hmm. Čiže idete do basy. A veľa tisíce Rusov takto už sedia v base, odkedy začala táto, táto vojna. Poďme ešte k jednej veci, pretože voľby nečakajú teda len Rusku federáciu, ale voľby budú aj v USA. Špekuluje sa o tom, že keby vyhral Donald Trump a bol opäť americkým prezidentom, tak by mohol zastaviť pomoc Ukrajine. Mňa skôr v tomto zaujíma, že či vôbec pre USA je dôležité, alebo či by pre USA malo zmysel, aby bolo Rusko silnejšie. Pozrite sa, výsledkom tejto vojny, ak začneme z tohto boku, je oslabenie Ruska akože to nemá dobrý koniec pre Rusko, či vyhrajú, nevyhrajú, podľa toho, ak to budú čítať. Realita je taká, že z Ruska odišlo viac ako druba ako tisíc európskych, amerických firiem. Na ich miesto prichádzajú Číňania. Číňania de facto v rastie ich ekonomický vplyv v Rusku a spolu s ekonomickým vplyvom jednoducho príde aj politický vplyv. To oslabuje Rusko. Rusko už nepredstavuje takú nejakú rovnováhu, povedzme, voči Číne. Hey, čiže Rusko stráca túto hodnotu, o ktorej vy hovoríte. A to bude dôsledok tejto vojny. To je zásadná strategická chyba uh, Vladimíra Putina. A Čína posilne. Čína je vlastne jedným z víťazov. už teraz môžeme povedať, že vlastne výťazom tejto vojny, pretože táto vojna de facto posilňuje Čínu v medzinárodných vzťahoch, zvyšuje jej vplyv, oslabuje Rusko, čiže dochádza k vzniku nerovnováhy. Pozrite sa, <hým> jedine, čo vieme o... Trumpov je to, že je nepredvídateľný politik. Mm -hmm. A môžeme sa teraz vsadiť, že teda či sa bude rozhodovať tak, alebo sa bude rozhodovať inak, pretože teda môže robiť aj jedno, aj druhé a môže to robiť v krátkom časovom slede, že môže byť raz proruský, potom veľmi protiruský. A ako všetko môže... Viete, problém je v tom, že vôbec beznárodné vzťahy sa dostávajú do, by som povedal, takého zložitého obdobia, keď tých regionálnych kríz bude pribúdať. A jednoducho v tejto situácii, keď dobre, máme Blízky východ, máme vojnu Ruska a proti Ukrajine, môže pribudnúť niečo proste ešte vo východnej Ázii, niekde inde. Jedna vec, je, keď ste predvolebnej kampani chcete preukázať ako Trump, hej, že Biden je slabý prezident, nutropolitický, zahraničnopoliticky, preto Trump vlastne dal povel republikánom, vlastne aj v Senáte a potom aj teraz v dolnej snemovni, teda House of Representatives, aby teda zablokovali alebo naťahovali poskytnutie tej americkej pomoci Ukrajine. Prečo? Pretože chce ukázať, že proste Biden je slabý prezident a jemu to je mu to jedno. Mm -hmm. To potrebuje v predvolebnej kampani. Ale keď sa stane prezidentom, teoreticky, teda vyhra tieto voľby a bude čeliť vlastne tým výzvam. Ne? A oni sami hovoria, a Biden, teda Trump, však, keď si zoberieme jeho čínsku politiku. Alebo keď si zoberieme vlastne o iránsku politiku, veď on presadzoval úrad tvrdšie postoje, než presadzovali demokrati. Barack Obama, Sýria, hej, si, keď povedal, že keď Rusi použijú v Sýrii chemické zbranie, to bude červená čiara, to bude znamenať, že Američania nasadia svoje vojenské sily proti ruským jednotkám v Sýrii. Stalo sa to, Barack Obama neurobil nič. Stalo sa niečo podobné za Trumpa, tak leteli z amerických lodí v Stredozemnom mori Tomahawky na, na ciele, teda ruských jednotiek na území Sýrie. Chápem, mm -hmm. ako to myslíte. Ne, Lebo čiže ja... od Trumpa neviete, čo čakať. A keď... no, politicky neviete, ale na druhej strane je to predsa obchodník vždy bol, tým sa, tým sa živil, to robil vo svojom živote, tak preto som sa nad tým zamýšľala, že či by z jeho pohľadu malo význam pre USA, keby Rusko bolo silnejšie a tým pádom o, by to mohlo znamenať to, že oni zastavia pomoc Ukrajine. Uh, malo by teoreticky význam pre ne Rusko bolo silnejšie, pokiaľ by, sa, pokiaľ by bolo konkurentom Číny. Ale táto vojna zbližuje Rusko s Čínou. Čiže vlastne ona posilňuje Čínu. A z amerického pohľadu nejakého globálneho, toto je väčší problém, keď sa Rusko dostane do závislosti akože od Číny ekonomickej a politickej ako keby bolo samostatným hráčom. Mm -hmm. A toto je proste problém. Ale tu chcem povedať tú dôležitú vec, že Hovorím znovu, robme rozdiel medzi predvolebnou retorikou, snahou ukázať, že to, že Biden, že Biden je neschopný prezident, nutropoliticky, zahranično-politicky, uh -huh. zablokujeme to pomoc je. a tak ďalej. A iná vec je stať sa prezidentom a nie zodpovednosť za Spojené štáty americké v ťažkých medzinárodných vzťahoch, kde bude potrebovať spojencov, minimálne akože Európanov, minimálne sa bude musieť vedieť dohodnúť s Japonskom, s Austráliou, tak, aby proste vytváral rovnováhu, lebo inak Američania budú strácať. A on zase si nemyslím, že je nejaký úplný akože, idiot, ktorý by jednoducho len tak ako odhodil alebo vzdal sa vlastne ako záujmu Spojených štátov amerických. Prečo by to robil? A on to ani neurobil, keď bol prvýkrát prezidentom. Viete, Trump teraz ako sa ho, ho povedal, že za 24 hodín vyrieši tú vojnu. Tak sa ho spýtali, povedzte, že ako. Jenom tak on povedal, že prídem za Putinom a poviem mu, skonč, lebo dám Zelenskému toľko, čo mu ešte nikto nikdy nedal a pôjdem za Zelenským a poviem mu skonč, lebo ťa prestanem podporovať. No tak čo robí Trump? Prvé alebo druhé? Viete, akože to je akože veštiť, ako z gule, ale on môže, reálne on môže urobiť hoci. jedno, aj druhé. Čo? Jedno, aj druhé, takže to môže byť ešte úplne naopak v prospech Ukrajiny. Takže uh, nechajme to na Američanom, ak si zvolia prezidenta. Pevne verím, že uh, americké inštitúcie sú stabilné. To nie je len o nejakom, o voli jedného človeka, ktorý by jednoducho odrazu začal robiť nejaké rozhodnutia, ktoré by boli v rozpore so záujmami, so stabilitou. A teda otázky tejto rusko-ukrajinskej vojny. Mm -hmm. Poďme ešte k jednému kontextu a to slovensko-ruskému. Ak si spomínate, tak často sa skloňovala estonská premiérka, ktorá potom v decembrovom samite povedala, že pokiaľ Orbán a Fico hovoria nesprávne veci, ale zároveň robia správne veci, tak je to v poriadku. Zmenilo sa na tomto podľa vás niečo po tom stretnutí Juraja Blanára so Sergejom Lavrovom? Už to nie je o tom, že Slovensko robí správne mm, veci? A, viete, že tak Slovensko robí správne veci. Hej, pretože čo sú správne veci, ak to zoberieme z pohľadu Ukrajiny, to je vojenská podpora Ukrajiny. Napriek tomu, že vláda hovorí, že teda ako vojensky už nepodporujeme Ukrajinu, neposielame tam nič zo skladov, realita je taká, že uraba, vyrábame muníciu kalibru 155 pre západné typy hufnic. Ano. A toto násobne má vyrásť. V podstate my sme nikdy ešte nedodávali na Ukrajinu toľko nábojov, teda dielsredských granátov do týchto už sme dodali minulý rok a tento rok by to malo ešte trojnásobne vyrásť, uvidíme. Ale podobné procesy prebiehajú v iných krajinách Európskej únie. Vyrábajú sa tu hufnice Zuzana 2 pre Ukrajinu. Je to kontrakt, ktorý Nemecka, nemecká, holandská, dánska. Čiže a vyzerá to tak, že je záujem ďalších krajín, a v tých podnikoch má percent aj štát, asi je dôležité povedať. Áno, samozrejme, viete, to sú často aj čisto akože takmer štátne spoločnosti, uh -huh. ale plus opravuje sa vojenská technika na Ukrajine. Takže vlastne z pohľadu to, čo vravila pani estonská premiérka, pokračujeme robiť aj táto vláda, akože správne veci, tá podpora Ukrajiny. Ale viete, čo sa mení? Mení sa iná vec. Mení sa to, že my sa izolujeme v tej európskej politike. Počul som taký argument, že však my sa neizolujeme, pretože však sme členmi EÚ a NATO a preto vlastne premiér bude chodiť na samity Európskej únie a, podobne. Mm -hmm. Ale zo svojej skúsenosti, keď som mal možnosť pracovať ako poradcu predsedu vlády Hegera, viem, že vlastne nestačí chodiť na samity. Ak máte nejakú národnú pozíciu, národný záujem a chcete ho presadiť na, území, teda na pôde Európskej únie a Európska rada samity je najvyššia úroveň, vy potrebujete jednoducho komunikovať s tými 26 krajinami dennodenne. To znamená, mám záujem dosiahnuť toto, musím zistiť pred samitom, akože aký, aký názor na to majú tých 26 krajín. Musím s nimi o tom komunikovať dennodenne. Vypočuť si argumenty, zistiť tie argumenty, vypracovať vlastné argumenty. A to je práca, dennodenná práca a výsledkom je samit. Ale na to, aby vy ste robili takúto európsku politiku, kvalitnú európsku politiku, vy musíte komunikovať. A keď vás vylúčia z tej komunikácie, aj, ako povedzme, nedávno aj, to bola telekonferencia ministrov zahraničných vecí a, a obrany európskych krajín, EU, ktorú zvolal prezident Macron, tak my sme tam neboli pozvaní. Myslíte, že to pokračovanie neboli, tých rokovaní Pokračovanie stálejte. tých rokovaní. Čiže vlastne toto nás vylúči z európskej politiky. Hej? A toto považujem za veľký problém, že teda nestačí chodiť na samity. To je akože dobre, sme formálne členov Európskej únie na to, ale viete, tie rozhodnutia sa robia pred samitami. Ako, ja si pamätám veľmi dobre, keď sme chceli niečo presadiť na tom inom v roku 2022, to udelenie kandidátskeho štatút pre Ukrajinu, predseda vlády vtedejší Heger, mal dve kolečka rokovaní offline alebo online, plno konzultácií a to bolo medzi marcom a júnom. Hej, čiže vy musíte aktívne tú politiku robiť a európsku politiku ešte robíte vtedy dobre, keď chcete presadiť vlastný názor, svoj vlastný záujem, ale musíte to vymyslieť tak, aby to proste vyhovalo väčšine. uh -huh. Hej, to je nielen, a idem... k tomu potrebujete aj partnerov, ktorí sú vám najbližšie, napríklad ve štvorku, ktorá by mala rovnaký názor. Asi poviem to takto, že tí lídry sa stretávajú už od, vlastne od pandémie a od začiatku vojny oveľa častejšie. Je no, Pôvodne sa stretávali raz za pol roka, vždy na koniec predsedníctva nejaké krajiny, ale momentálne tá situácia vyžaduje, že takmer každý mesiac alebo dva mesiace mm -hmm. vlastne, ako je summit, ktorý to rieši, čiže ako, tá úloha Európskej rady v summitu sa zvýšila. Čiže vlastne ako tie iné inštitúcie sa nevedia pohnúť, pokiaľ nemajú ako, rozhodnutie tých lídrov. A tie výzvy sú stále väčšie a väčšie, vratane tejto vojny. Takže jednoducho potrebujú sa často komunikovať. Ale vy keď chcete niečo presadiť na tomto samite a máte nejakú jasnú víziu, tak vy ju musíte odkomunikovať a dohodnúť pred samitom. Na samite to nestačí. Tam jednoducho už je neskoro ako niečo riešiť na samite. To sa musí robiť predtým. A to znamená dennodennú komunikáciu s 26 lídrami partnerských krajín. A si myslíte, bylo... myslíte, že sa Robertovi Ficovi zatvárajú dvere? Ja sa obávam, že áno. Jednak napríklad uh, on tam nemá vlastne to oddelenie, ktoré tam mali pred... jeho predchodcovia, ktoré mali na starosti práve prípravu týchto samitov. To oddelenie európskych záležitostí a šerpu. He, to je kľúčová pozícia. Premiér u nás to vlastne robí štátny tajomník mesec zahraničných vecí Eštok ale jednoducho nemôže zvládať normálne, akože pôsobiť ako štátny tak zahraničnej veci, európsky záležitosti a zároveň robiť šerpu premiérovi, ktorý by mal byť s ním každý deň a po ruke a hneď a keď chcem niečo riešiť ako z našich záujmov, tak to musím odkomunikovať so všetkými. Čiže akože dobre, to je, to je normálne, že povie Šerpovi, zistí mi, čo dá na to, čo na to, ale Luxemburčania, Belgičania, Portugálci, Španieli, to je náš záujem, to chceme ako dosiahnuť. Zistíme, aké majú argumenty, vypracujte mi akože nejaké naše kontraargumenty alebo našu pozíciu. To je dennodenná robota, ak chcete robiť európske politiky. Čiže keďže to tam nie je už hej, po tejto zmene, tak ja neviem, že kto to vlastne ako robí. Či proste, ale premiér samozrejme, že nemôže stíhať všetko. To sa nedá. Ešte mám k tomuto jednu otázku. Má pre Slovensko, pán Duloba, podľa vás nejaký zmysel um, lepšie vytvárať lepšie vzťahy s Ruskou federáciou, napríklad aj stretnutie pána Blanára so Sergejom Lavrovom? Či to má pre Slovensko aj nejakú výhodu? Ak by táto vláda mala mierový plán, to znamená, že jasnú pozíciu, ktorú treba vykomunikovať, odkomunikovať. To je jediné zdôvodnenie toho, že prečo by bolo potrebné sa stretávať ešte s ministrom zahraničnej veci Ruskej federácie, ale určite nie bez konzultácií s partnermi z Európskej únie a na NATO. Čiže máme takúto víziu, máme takýto, ale viete, to, to by sme mali v prvom rade odkomunikovať vnútri Európskej únie. Hej. Medzi spojencami a keď máme viac že dobre, dobre skúste to Slováci, akože Tuto máte pravdu, okej, okay, tuto máme nejaké otázniky, ale tak skúste to, že akože to bude zájme dobrej veci, možno niečo akože posúdnete. Mm -hmm. Tak áno, v takom prípade. Ale to je jediné, ja som nevidel zatiaľ žiadnu nejakú víziu. Ja len vidím, že vlastne to sú neodkomunikované, a nedohodnuté proste stretnutia, ktoré len spôsobujú to, že sa izolujeme reálne sa izolujeme. Na sami tí naši lídry budú chodiť aj ministri, aj predseda vlády, ale ide o to, že kto sa s kým o čom baví. A toto je, prosím, pekne akože kolotoč, ktorý beží každý deň a vy keď z toho kolotoča vypadnete, tak vy už proste sa bude krútiť ako bez vás. A toto je problém našej momentálne európskej politiky s touto zahraničnou politikou, ktorú zatiaľ vidíme akože v prevedení tejto vlády. Ja mám ešte jednu otázku, nedá mi neopýtať sa, lebo Robert Fico hovoril, že vojna začala pre vyčínanie ukrajinských neonacistov, to teda povedal v tom príhovore, keď boli dva roky od, to, od invázie na Ukrajinu a minister zahraničných vecí zase hovoril o tom, že vojna začala aj kvôli zabíjaniu ruskojazyčného obyvateľstva, čo OBS nikdy nepotvrdilo. Tak čo sú tieto vyjadrenia hoaxi? Pozrite sa, akože a spomeňme si 30. roky Hitlera, keď Nemci začali hovoriť, ak sa pacha genocida na sudeckých Nemcoch. A že teda to je ich opravne ako zasiahnuť. Ano. Spomeňme si na Chamberlain, však Rakúsko-Nemci zhltli, akože v rámci mieru, dobre, tuto máte Rakúsko, ako kašleme na to, v rámci mieru už sa uspokojíte. Československo bolo obetované, 30 toto v rámci mieru, zoberte si tie sudety a proste nič. Vojna začala, až keď už proste bol zistovaný útok na Poľsko. Akože to je to isté. V 21. storočí, potom, čo po druhej svetovej vojny sme tu postavili Radu Európy, Európsku úniu, po tom, čo vlastne všetky tieto, ešte po 14. roku, keď okupovali Krím a ešte okupovali Donbass, prečo čakali 10 rokov, že tých 10 rokov sa tam akože zabíjalo? Veď tam bola monitoringová misia OBSE, ktorá vlastne sú správy, si môže každý vlastne ako pozrieť. Nič také sa tam nedialo, ako tie útoky začali už po februári 22, keď Rusi zautočili vlastne využiť aj územie ako tých kvázi ľudových republik. Čiže to sú všetko... Ja si myslím, že predseda vlády by mal mať akože kvalitné informácie, pretože keď nemá kvalitné informácie, tak sa bude zle rozhodovať. Ja pevne verím, že máme na to kapacite na Slovensku, aby naši najvyšší ústavní činitelia mali kvalitné informácie a dobre sa rozhodovali. Takže neviem prečo, prečo to hovorí, prečo vlastne akože, že robí, teda sa vyjadruje, ako sa vyjadruje, vyjadruje sa to s nezmyselným spôsobom, že Európska únia podporuje zabíjanie Slovanov. Iné ja veci, to sú to 19. storočie. Ak niekto chce akože úplne že zničiť medzinárodné vzťahy, zničiť základy prosperity a bezpečnosti, na ktorých stojí naša krajina, tak, tak asi tak nejak podobne by sa správal. Ja tomu nerozumiem. Prečo? Neviem, na toto nemám odpoveď. Jediná odpoveď je, že to sú ľudia, ktorí to chcú počuť a sú to zrejme voliči. Tak uvidíme, ako na tieto otázky bude odpovedať samotný premiér. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. bol analytik Alexander Duleba. Ďakujem za pozvanie.